Čaute, moje meno je Šandy, ja vás vítam v dnešnom videjku. Pri dnešnom videjku daj like, ak si tu nový, daj tu odber. A toto je Mafia časť 3. Takže zober si nejaké pitie, zober si nejaké jedlo, podľne sa usaď a prajem príjemnú zábavu. Ideme na to. OK ľudia, sme v hre a my si dáme náhrad hru. Od stanovište taxi po prestávku som dohral, takže teraz tu máme novú misiu a to je Molotov Party Salieri Bar. Ideme tam. Well, it looks like Morello is really trying to make me mad. OK, Molotov Party. Výborný štát auta. A my musíme ísť po tej destinácii. Pôjdem stadiaľ. A potom pôjdem stadiaľ. OK. Trošku dám takto, dobre. No. A ideme tam. No a teraz musíme ísť po ten most. A neviem, čo nás bude čakať. Pretože túto misiu som ešte nehral. Akurát včera som sa nudil, tak som dohral ten uprchlík taxikára. A teraz nič. Toto som nechal na natáčanie. Ale OK. OK, dostali sme... Čo? Čo to? Molotov koktejl? A to je čo? Kamo, neviem. Rýchlo nastup. Kamo. Opakujeme. OK, takže sme tu pri tom moste a ideme cez most. OK. Docela pekný most. Nice. A ináč to je celá séria, dámy pani, takže túto hru Mafiu budem natáčať až do konca. A keď skončím Mafiu 1, tak možno prejdeme na Mafiu 2. A zase. Joj. Daj mi pokutu, no. Takže OK ľudia, sme tu opäť pri tom moste. Už tretíkrát. Zatiaľ žiadni policajti, čo je veľmi dobré. Akurát hasiče. Hasičské auto. A, tu sú policajti. A však, joj. Taká ovládanie tých aut, že ty vole. No daj pokutu. Presne ma zastavia, co most idú dávať hore. A konečne prejdeme tento celý mostík. Takže ideme stadiaľto. Potom tu.
Dobre, idem. Ja by som nedokázal žiť v takomto meste, kde je veľmi rušno. OK, teraz ideme do ľava a ideme cez ďalší mostík. Tento most je asi z New Yorku, neviem, a možno toto mesto je New York. A možno asi hej. No. Ako vidím, tá destinácia, už o chvíli sme tu. Len aby tu neboli žiadni policajti, to by som bol nerád. Nerád by som bol. A teraz zoberiem to so skrátkou. Už som sa bal, že to bol taxík a to je... že to boli policajti a to bol taxík. OK, ja to zoberiem doprava. A niekde tu by to malo byť... jeď k Morelovu baru a znič auta zaparkovaná na dvoru u baru. OK, opatrne a hodiť do neho ten Molotov bar, tak aby o tom nikto nevedel. OK, ľudia. A teraz ideme... Ja hodím ten Molotov bar tu. OK. Máme ešte? Nie, už nemáme. Komu to vybuchne? Toto vybuchne. Poškozenie, tak poď. Tu dole môžete vidieť to poškozenie. Je mám 76% života, môj kolega má 91. OK, poškozenie je dostatočné. Dávaj, rýchlo. OK, vráť sa do sály a ideme domov, ideme do baru, no teda. A hurá, do Salieriho baru. Takže zoberieme to a s krátkou. Ľudia, takže zobral som to s krátkou. A ideme teraz domov. Či do Salieriho baru. OK, takže už sme o chvíľu do Salieriho baru. Takže práva. No. A malo by to byť... to až tam. Little Italy. OK, a spätne do dvora. Vystúpime. A ideme domov. Čiže už sme to dali, dámy a páni. Do garáže bylo pridané nové auto Bolt at Ford zelená. Kamo, ďakujú, bežná rutina. Zajdi k Vincenzovi pro zbraň, promluv s Ralpem, cože mám udělat? No poď. A my by sme tu mali mať nové auto. Veď toto je zelená. Hey Ralphie, me and the boys have got a job to do and I need some wheels. And hey Tommy, I got this here baby. Dobre, toto je zabavné, takže toto si necháme na zajtra. OK, dámy a páni, to by bolo všetko. Ak sa ti videjko páčilo, zanechaj tu like, odber, koment. A zatiaľ čau.